Rozprávky, do rozprávky pokračuje ďalšou rozprávkou. Ťahal detko repku, zavolal si na pomoc babku. Ťahal recepku. Vnúčik ťahal muziku, vnúčka ťahala filmy, ujo Igor ťahal neslušné obrázky, teta Maja ťahala e-maily, len detko stále ťahal repku. Prichádza rozprávka o tom, ako detko s babkou ťahali repku. Vypneme si mobilné telefóny, začína rozprávka o tom, ako detko s babkou ťahali repku. Rozprávka o tom, ako babka
s dětkom dělali, tak bylo prosím velký potlesk. Velký potlesk pro naše vrátčice.